Našou úlohou bude nájsť priesečník priamky a osy x. Zadanie znie, pre akú hodnotu a pretína priamka os x. Aké súradnice má tento priesečník na osi x? Priamka P má parametrické vyjadrenie zadané x, y, z s parametrom t a neznámou hodnotou a. Takže začneme prvou časťou. Pre akú hodnotu a pretína priamka P os x. Takže priamka P má takéto vyjadrenie, x sa rovná minus 3 plus 5t, y 1 plus 2t a z je 2 plus at. Ak má táto priamka mať bod na osi x, tento bod bude mať súradnice x, zatiaľ nepoznáme nejakú hodnotu, y0 a z-ovú súradnicu bude mať tiež 0. Takže poďme tieto známe y-ovú a z-ovú súradnicu dosadiť do našej priamky, do rovnic priamky. Keď porovnáme y dostaneme rovnicu 1 plus 2t sa rovná 0. Keď porovnáme súradnicu z, dostaneme rovnicu 2 plus at sa rovná 0. Vidíme, že prvá rovnica má iba jednu neznámu, ktorú si s nej vyjadríme. Teda 2t sa rovná minus 1, z čoho máme t, ktorá je minus 1 polovica. Toto t dosadíme do druhej rovnice. 2 plus a krát minus 1 polovica sa rovná 0, z čoho prenásobíme celú rovnicu 2. Zmizne zlomok a dostaneme vyjadrenie 4 minus a sa rovná 0, teda a sa rovná 4. Takže máme odpoveď na prvú otázku, pre akú hodnotu a pretína priamka P os x, pre hodnotu 4. Teda parametrické vyjadrenie priamky je potom takéto. X, y, z je vlastne také isté ako na začiatku, akurát už poznáme hodnotu a teda sme ju tam dosadili, tá je 4. Teda z-ová súradnica je 2 plus 4t. Poďme teraz vyriešiť druhú časť otázky. Aké súradnice má tento priesečník na osi x? My sme si už vlastne povedali, že ten priesečník na osi x vieme, že má y-ovú a z-ovú súradnicu 0, ale nevieme jeho x-ovú súradnicu. Tu si teraz vyrátame. Avšak vieme, že jeho z-ovú súradnicu môžeme zistiť z toho, že poznáme hodnotu parametra t. Teda poďme dosadiť do rovnice priamky. X-ová súradnica rovná sa minus 3 plus 5 krát minus 1 polovica. To je teda minus 3 minus 2,5, teda minus 5,5. Môžeme túto hodnotu parametra t dosadiť aj do y-ovej súradnice a vyjde nám pochopiteľne 0. Rovnako dopadneme, keď tento parameter dosadíme do z-ovej súradnice, tam taktiež vyjde 0. Čiže priesečník na osi x má súradnice minus 5,5, 0 a 0. Máme teda odpoveď aj na druhú otázku. Verím, že ste učivu porozumeli a ďakujem za pozornosť.